Pre koho je váš kanál určený? No náš kanál tým, že je plnoformátový, tak je určený pre ľudí, ktorí sa učia napríklad slovenčinu, potom je určený pre ľudí, ktorí sa radi vzdelávajú v oblasti duševného zdravia, taktiež je určený aj pre deti, keďže budeme mať vlastné rozprávky s ponaučením. No a taktiež je tento kanál pripravený a vhodný aj pre ľudí, ktorí radi filozofujú a majú radi nejaké hlboké rozhovory. Ako často plánujete pridávať nový obsah? No tak vlastne už o pár dní budeme zverejňovať taký rozvrh, v ktorom sa dozviete, kedy, v ktoré dni, aký obsah budeme postupne pridávať. Aký je váš cieľ s týmto projektom do roka? Tak nemáme úplne nejaký cieľ. Chceli by sme tu byť aj o rok, dúfajme, že sa nám to podarí. A aj o ten rok by sme chceli pridávať nejaký zaujímavý obsah, ktorý bude našich divákov baviť. Čo bola vaša najväčšia výzva pri príprave kanála? No tak asi najväčšou výzvou bolo vymyslieť a pripraviť všetky tie relácie, ktorých máme teda ozaj širokú škálu. Ako sa môžu diváci zapojiť alebo prispieť k obsahu? Tak budú na to príležitosti, môžu nám naši diváci kľudne posielať napríklad rozprávky svoje vlastné, ktoré možno prečítame v našej pripravovanej relácii, ktorá teda bude zameraná na deti, pre deti a budeme tam čítať naše vlastné rozprávky. Takže takto sa napríklad môžu zapojiť. Ale tak my sme otvorení napríklad aj takej, že konštruktívnej kritike, takže keď vás niečo napadne, tak nám kľudne napíšte do správ, buď na náš hlavný kanál, alebo na naše nejaké osobné profily na Instagrame.